ideme na bajk. Ahojte. Tak som zhruba necelých 4 km od Spišskej a dnes sa pozriem na jednu cestu, a či sa dostanem po nej tam, kde chcem, takto, to sa uvidí. A ináč tu dole potok, okolo ktorého pôjdem pod Kačelak, zhruba odtiaľ 2 km, a potom po tej ceste by som sa mal dostať na tú hornú cestu, tá ide z Kačeláka. Sú to neznačené, no však nič sa nedeje. Značená je, ukážem vám kde, aj to modrá turistická. Už som raz išiel z druhej strany, z opačnej, smerom sem. A pod Kačelákom to bolo Sodoma a Gomora, som sa musel otočiť. Tak dúfam, že dnes by nám to malo výjsť a ideme do takej neznámej dolinky. Poviem vám, ako sa to tam volá. Keď tam dojdeme, tak vyskúšame a uvidíme. A tu ináč sú za kopcom už Danišovce, to sme šli minulé vo videu na Medvedie vrchy, po krásnej doline, poza tento kopec, poza les, až na Medvedie vrchy. Tak ideme tu. Tu, trochu vyššie, som bol tak zhruba pred 20 rokmi. Som robil na autodoprave a mali sme tu guľaš. Ale na bicykli som tu prvýkrát a miesto, ktoré pôjdeme, to bude tiež prvýkrát. A neviem, či tam vôbec takto chodí. Možno len nejakí lesáci. Možno traktorista. Ale aj tu sa dá odbočiť. Ale my pôjdeme rovno. Vyzerá to napínavo, také temné. Tu v tejto časti už je les umladený, smreky, buky. Tak som pod kopcom, do ktorého pôjdem za chvíľu. Tu išla horná cesta, ale z druhej strany som na ňu pozeral a Sodoma Gomora. No a my pôjdeme tu a uvidíme, že čo a jak. No a tu je potok, čo som vám dole spomínal. Názov som vám zatiaľ nepovedal. A tento potok sa volá Krčmarov potok. A tu ešte ide až hore k prameňu. No ale keďže z toho Krčmarovho potoka nejde žiadne pivo, len je už taká bažina tu a na poli vysnuté koryto. Sú tu také miesta, kde asi pred chvíľou sa vaľali diviaky. Pekne. No a on tu mizne. Tu asi popod mňa to pokračuje. Ešte som vám zabudol. Tu sa to volá k spálenému mostu.
Myslel som, že to nič nenájdem, ale tam sú také pozostatky dreveného premostenia. Možno je to toto. Tak aspoň dačo, no. Tak v mapách sa to uvádza, spálenému mostu. A tu to vyzerá dosť veľa pobehané. Však nejaké stopy tu sú. Jelene, srny, diviaky. Ale ináč je to pekná cesta. Tu. No a dúfam, že to ideme na hornú cestu. No tak tu je to strmé, ale mal by som sa prudko stočiť doľava a zbytok cesty by som mal prejsť po vrstevnici, jednoducho. Dobre to vyzerá. Tak som milo prekvapený. Hoci som čakal, že to bude neprejazdné. Nakoniec je to krásna tréningová trasa. No a ten kopec tu končí pri posiedke na takejto krásnej lúke. Takže tu som prišiel od Krčmerovho potoka, nejakých 700 metrov, prevýšenie len asi 40 alebo 50 metrov, ale pekných. V začiatku mierne stúpanie a potom krásne po vrstevnici až sem na tú lúku, ako som hovoril. No a pôjdem tam doprava a príjem na modrú značku, ktorá vedie na Kačelak. A po tej ceste už tu, tak ide hore, smerom dole, tak. A prišiel by som späť na asfaltku, asi 100 metrov, jak som uvádzal video. A je to taká lesno-poľný hrebeň. A dole, už tu dole je chodník Ľuďbach-Ilašovce. Tak, ono to každý povie, že cyklochodník od A po B, ale vieme dobre, ktorí bicyklujeme, že Ľuďbach až do Európy. A to nie je zveličené. Dnes už tak sa dá cestovať krásne. A dokazujú nám to aj rôzni vytrvalci. Tak prejdem tu. Ešte vám ukážem. Tak som si kúpil, že nemusím nosiť rúbzak od kamarátov od Tichého oceána. A je paráda, drží to dobre, má to taký stabilizátor, kde si môžete dať aj košiky. No a krásny aj na veľké túry. Mi to vyjde kľudne na dvojdňovky, aj trojdňovky. Dá sa tam dať spacok. V pohode. A na cestu vám treba aj tak len peniaze, penieži a eurá. No, takže tu si môžem zase odložiť rukavníky, lebo už je sauna. Tam mám keksiky ešte. No, trošku sa napijem, dám si baránik a idem ďalej. Šipka modrá smerom dole. Prišiel som ja odtiaľ a tá šipka smerom dole, to je rovno do krčmy v Harichovciach. Potom sa dá ešte tu na druhú lúku a na výjazdovej ceste z Harichoviec. To je tá stredná lúka, ako som hovoril, do krčmy. A my pôjdeme doľava na tretiu lúku. A odtiaľ sú také krásne výhľady, ako tu. Na Spísku Novú Ves.
ktorú máme pred nami. Krásne celé slovenské ľudohorie. Krásna vyhliadka. Ani väžu netreba postaviť. Kráľová hoľa. No, tak tu dozadu. A tam pravo je vidieť aj 1000-ročnú kaplnku. Tu už smerom na Kačeľak. Tu som zhruba 600 a Kačeľak je 660. Taká pohodovka. No a ideme na cyklochodník. A som na cyklochodníku. Tu, jak som vyšiel na cyklochodník, sa to volá Šarvanec. Ale keďže ja už nie som šarvanec, ale 70-tník, tak som tu na tom 15% dodržoval, ale rýchlosť okolo 70-ky. Levodský potok. Pekná lavička cez potok. A Harichovský kostol. Cyklochodník v Lučbách i Lešovce. Jazd do Snížan. No a teraz som už pri rieke Hornád. Dnešný výlet bol proti prúdu Hornádu a bola to práva strana, Kačeľak, Hornádske kotliny. A teraz prejdem na ľavú stranu do Slovenského raja a prejdem cez Košiarny brežok, Bičovú luku, Čingov, špikneme to na Ďurkovec a cez Tomášovce prejdeme na cyklochodník do Spišskej Novej Vsi. Sme z Bikšova luka. Som na Bikšovej. Rovno sa ide po asfaltke Lesnica, Klauzy. Klauzy je zakázané na bicykli. No a ja pôjdem tu rovno. Keď dnes behám po neznačených, tak po neznačených. A prišiel som z tej strany od Košiarného briežka. No a mám už cez Čingov. A ešte cez Ďurkovec prejdem do Tomášovec na cyklochodník a do Spišskej. Konečne si dám banán a už len zjazd až na Čingov.
Tak predo mnou Sovia skala a reštaurácia Juh. Teraz prejdeme cez zelenú lávku a ideme na Čimule. Detská feráta. Smerom na Tatran. Tatran, Ďurkovec, alebo Poníklec. Tak všelijak sme to volali. A tieto lúky z tejto strany až po na druhú stranu bol Salaš. To bolo toľko turistov a stanov, že tu bolo problém prejsť peši. No ale kam sa zatovali, kde tí doby sú, naše hovory znilcovanú. Spišské Tomášovce. No a máme tu posledný zjazd na Spisku. Novú ves pred sebou. Zhruba 5 km. A sme doma.